Na Slovensku stále zaostávame v zdravotnej starostlivosti a rehabilitácii pacientov po prekonaní cievnej mozgovej príhody. Pripomenuli to počas Svetového dňa, ktorý sa viaže s touto diagnózou. Odborníci však ocenili pokrok vo svete medzi verejnosťou. Naše štáby sa o tom boli presvedčiť v Trnave a v Košiciach. Pacientská organizácia Sekunda pre život robí osvetu na školách. Počas 3 rokov vyškolila viac ako 30 000 malých záchranárov. V priebehu 2 minút odumrú pri mŕtvici takmer 4 milióny mozgových buniek. To je nezvratný stav, preto my učíme deti, aby rozpoznali príznaky cievnej mozgovej príhody a reagovali rýchlo a včas, aby o tom hovorili aj v rodinách. Do 4,5 hodiny vieme tie príznaky porážky zvrátiť a vieme podať špeciálnu liečbu, ktorá vie vyliečiť pacientov z porážky. Žiaci simulovali hovor na tiesňovú linku a videli aj záchranárov priamo v akcii. Trnavské gymnázium sa zapojilo do medzinárodnej iniciatívy Fast Heroes ešte v minulom roku. Zaradili ich medzi top 10 ocenených škôl z celého sveta. Myslím, že na základe aj tieto prednášky a veci, ktoré som predtým vedela, by som vedela identifikovať príznaky. Bolo to dobré, myslím si, že je dôležité vedieť tieto príznaky, aby sme teda mohli zachraňovať tie životy. Aj v Košickej univerzitnej nemocnici Luisa Pastera robili osvetu o tom, čo robiť pri vzniku cievnej mozgovej príhody. Tu máme takýto základný letáčik, kde sú tak pekne zobrazené prvé príznaky, čiže pokles ústneho kútika, slabosť jednej strany tela alebo porucha reči. Pri spozorovaní čo i len jedného z týchto príznakov treba okamžite zavolať pomoc na čísla 112 alebo 155 a navštíviť lekára. Cievna mozgová príhoda vzniká upchatím mozgovej cievy pri vysokom krvnom tlaku alebo krvácaním do mozgu. Na toto akútne ochorenie zomiera viac ľudí ako na srdcový infarkt. Za posledných 15 rokov sa takmer zdvojnásobil výskyt pacientov s cievnou mozgovou príhodou a čo je alarmujúce je to, že sa vyskytuje aj pod 60 rokov, čiže môže kľudne postihnúť aj človeka so vekom okolo 30. Cievna mozgová príhoda postihuje približne 15 miliónov ľudí ročne na celom svete. Na Slovensku ide o 3. najčastejšiu príčinu úmrtí. Počas svojho života ju v priemere zažije 1 zo 6 ľudí. Vlado Húlik a Nikoleta Ferková.